Turčianske kultúrne stredisko už po 9. raz organizuje cestovateľský festival. Určený je pritom nielen pre milovníkov cestovania. Cieľom organizátorov je totiž formou festivalu vytvoriť priestor na spoznávanie kultúrnych a spoločenských rozdielov v jednotlivých krajinách, respektíve kútoch sveta, a tým odstraňovať predsudky a lámať bariéry medzi ľuďmi. Snažíme sa dať alebo vložiť do neho také ľudskoprávne témy. Medzi tieto patrí napríklad čoraz vypuklejší problém týraných žien, na ktoré poukazuje výstava s názvom Atlas žien od autorky Doroty Holubovej, či zaujímavý výstavný projekt Diana Viazaničku Dovolenka doma. Týmto autor približuje trávenie dovolenky Slovákov od socializmu až po dnešok. Aj tieto dve výstavy, inštalované v múzeu Andreja Kmeťa, sú totiž súčasťou cestovateľského festivalu. Netradičné fotografie, ktoré tiež návštevníci budú môcť pozrieť a verím, že zaujímu. No a samotný festival bude potom v novembri, 6. až 9. novembra. Býva na tradičných miestach, aj keď teda tradičných trošku zmenený. Prvý deň bude Múzeum Andreja Kmeťa, pre taký otvárací. Tam bude to v rámci tých výstav znova pripomenutie, ale bude tam aj prezentácia Andreja Bendíka z jaskyne a potom tam bude aj naša taká prezentácia Menčiak, čo na cesta, ako sa dá zažiť. Ďalší deň festivalu sa presunie do veľkej zasadačky Slovenského národného múzea a piatok je tradične, respektíve po piatý raz určený pre tých, ktorí si za festivalom neváhajú aj trošku zašľapať, keďže prezentácie s prevažne horskou tématikou budú sústredené do chaty na Martinských holiach. Tam budú také horské prezentácie, ktoré tam myslím si, že patria. Festival sa osvedčil, ľudia majú záujem. A teda dúfam, že budú aj tento rok, to minulé roky mali záujem prichádzať. Keď to bolo v tých priestoroch, čo bývalo, tak tam väčšinou ako v múzeu to bolo veľmi ako obsadené, čo nás teda teší. Aj napriek tomu, že to nie sú častokrát také ľúbivé témy, ale sú to témy také na zamyslenie. A aj napriek tomu tí ľudia ako majú to záujem, čo teda toto nás ako teší a dúfam, že nás to nesklame, že aj tento rok ľudia prídu. A aj diskutujú. Áno. Je tam možnosť práve vždy, je tam tá podmienka, že ten prezentujúci, ak je aj film, teda, tak musí aj ten autor prísť, pretože tá diskusia, aby jednoducho bola.